Oh, wow, well, I'll put you. Tell me to watch it. Vidíte ešte väčší zoom? No jasné, úplne na šplechaj ho, ten Samsung to vie podľa mňa celkom slušne odfotiť. Aj keď sa to tak trošku... Tu na včerčerietkách, tak dáme šupo fotky. To tak, áno. A to už som mal nieraz pozorovaný. Áno, musíme navadiť na lízak. Z blízka.